Projekt sa volá EVA s dvojitým V, má za úlohu zistiť včasné príznaky Alzheimerovej choroby alebo iných neurodegeneratívnych ochorení. Sa spojili dve oblasti, oblasť umelej inteligencie a oblasť medicíny v oblasti neurodegeneratívnych ochorení, ktoré sú momentálne veľmi na vzostupe a 80% teda nákladov na projekt bolo financované z európskych zdrojov, 20% financovala firma Axon Pro ako sama. Sa vytvoril na začiatku projektu tím, ktorý zahrňal špecialistov, konkrétne pracovníkov Ústavu informatiky Slovenskej akadémie vied, pracovníkov Lekárskej fakulty UPŠ Košice v oblasti neurológie, v oblasti psychológie pracovníkov Centra Memory Bratislava a ešte spolupracovali aj v oblasti umelej inteligencie pracovníci Paneurópskej vysokej školy v Bratislave. Aplikácia funguje ako intuitívna, jednoduchá mobilná aplikácia, ktorú si človek spustí, zadá základné údaje, ako je vek, vzdelanie, pohlavie a ešte niekoľko základných údajov a potom už len hovorí to, čo vidí na obrazovke. Je to 20 obrázkov činností, ako napríklad pláva, šije, štrikuje, 20 obrázkov predmetov, ako napríklad lopta, kvet a tak ďalej. A na záver popíše obrázok, ktorý je scénkou, potom serverová časť aplikácie rečový prejav vyhodnotí, či našla symptómy neurodegeneratívneho ochorenia, alebo či sa zdá byť rečový prejav ako prejav zdravého človeka. Najdôležitejšou časťou projektu bolo zvoliť správnu metodiku, potom bolo potrebné získať stovky až tisíce záznamov rečových prejavov. Tento projekt je dôležitý preto, lebo pomáha ľuďom s neurodegeneratívnymi chorobami a ochoreniami, ktorých je v spoločnosti čím ďalej, tým viac a predstavujú veľmi vážnu ekonomickú, sociálnu a medicínsku hrozbu. A my sme nevedeli dopredu, aká bude úspešnosť, ale naozaj sa ukázalo, že samotný nápad a samotná metóda je nápad dobrý a úspešný a funkčný. Že tá úspešnosť je okolo 85%. Takže druhá časť toho projektu by mala nasledovať a rozšíriť aplikáciu medzi obyvateľstvo, pomôcť ľuďom, aby našli pomoc v prípade toho, že sa symptómy u nich nájdu. Projekt získal cenu IT produkt roka 2023 na IT Gala v rámci celej Slovenskej republiky.